nemajú predstavu, aká situácia vtedy bola. Tu, v týchto obciach, v ktorých bolo Slovenské národné povstanie, keď chcel občan cestovať z dediny do dediny, musel ísť na obecný úrad, povedať dôvod a ten mu musel vydať Passierschein, povolenie, že môže opustiť obec. Takto. A tie prídele, o ktorých som hovoril, že prídel na jedného občana, na osobu bolo kilo múky, kilo cukru, zanedbateľné množstvo tuku na jednoho, lebo všetko šlo pre východný front. Takže situácia, aká bola, televízia nebola. Neboli tieto telefóny, áno, telefóny boli iba na poštách, aj tie boli porušené partizánmi, pravda, tak aby sa Nemci nemohli dohovárať medzi sebou. Takže ťažko bolo ľuďom, viete si predstaviť, že jedine tá súdržnosť ľudí a že si pomáhali ľudia medzi sebou a ešte veľká vďaka občanom týchto podhorských obcí, že pomáhali partizánom. Keby títo nie, tak tí partizáni, čo by sme v tých horách? Koľko vydržíte bez jedla? Deň? Dva? A koľko v tej... viete, v tých zemliakách sa nekúrilo. A keď ste prišli z hliadky, ani onú cez ste si neprezuli a ste šli do stráže. A ja som mal vždy to šťastie, že som slúžil od 00 do 02. To je najdlhšia doba, aj keď je to špecificky jednaké, že 2 hodiny ako 2 hodiny, to nie je pravda. Kto z vás nezažil, že musí stáť vonku na mraze od 00 do 02, to je... Viete, tak sa vám to javí ako duplovanie, keby to bolo, keď vás neprišiel strážny vystriedať. Takže mladým odkazujem toľko, aby nikdy, nikdy nezažili hrôzy vojny, lebo vojna je najväčšie zlo, viete. Darmo to aj prirovnávajú túto pandémiu, áno, je to metla ľudstva, ako sa hovorí, ale to, nedá sa to s vojnou prirovnať, viete. Lebo keď je vojna, možno máte to šťastie, že vás tá guľka obíde. A teraz, pri týchto moderných zbraniach, no, tak to už sú zbranie hromadného ničenia. Pozrite sa, na Nagasaki a na Hirošimu padli len 20-kilotonové bomby. Tie sa už nevyrábajú. Vyrábajú sa 100, 150, 200 kilotonové bomby. Áno. Tak si viete predstaviť, keď porovnáte, čo dokázali tie dve 20 kilotonové, čo by dokázali tieto. A to sú len zbranie hromadného ničenia. Nehovoríme o chemických zbraniach, nehovoríme, že to... Hovorím, pre tou guľku možnosť ste mali vo minulej vojne možnosť, že vás obíde, ale tu to by bolo totálne. A to by si mali mladí ľudia uvedomiť, že ich to určite neobíde.